Máte svoje programy a keď nemáte, tak iba si to s nami vychutnáte. Niekedy je dobré možno počas koncertu zatvoriť oči a nechať sa našiť pod nebeskou hudbou. Budeme sa snažiť v Anglicku sa spievať stavby, ktoré máme už dlhšie v repertoári, máme aj novinky, na to včas upozorním. Takže tešíme sa, užívajte si to s nami, aby vám nebolo to zima. Nie už trošku ja na zime sa hýbem, takže iba jediný vkus toho, čo sa hýbem teraz. Prajem vám príjemný hlboký umelecký zážitok. Pokračujeme takými dvoma ešte slovenskými kódami, poďte na pastierovia a uvedíte krásne. Solo potom spieva Katka.
sú proste to zaspievali, zahrali. Matúško, Matej, Juletka. Všetko sa želali. No teraz nás zaspievame takú novú vec, ktorú sme nacvičili. Volá sa to Good Night, Dear Heart. Moje srdce. Nemá to nejaký duchovný text, aspoň myslím, ešte nejaký, ale je to zaujímavá skladba, taká moderná, takže tam, ale potichučku, nebudete sa mi to žiadne rytmy, nejaké tesky plesky. Good Night a po nej príde taká rakúska kóda, volá sa to Steel, taký má nadpis, ale po rakúsky to, po nemecky to je štýl, ale zase tí Američania to uchránili tým rakúšákom, si to prerobili a nám sa to lepšie spieva v tej angličtine ako v tej nemčine. Takže teraz také dve anglické.
žien, ktoré skladajú hudbu, väčšinou sú to muži, to vieme všetci. Takže Soňa Furman, tónová písomnica.
Keď spievate alebo hráte veci, ktoré ľudia poznajú, vlastne medzi vami. Či? Dobre. Songs of the
Sú tam použité, čím je to zaujímavé tá zbierka, sú tam použité skladby veľmi známych autorov, napríklad Antonia Vivaldiho, Georga Friedricha Händla, ešte tam koho si mám, že nenapadne, že kto. A do toho sú zakomponované tie koledy. Tie koledy majú pôvod väčšinou v Poľsku, alebo sú to aj uralské koledy. Je to celé po slovensky, je ich tu 7, nám sa podarí nacvičiť 4. No a je to vlastne písané pre spor, sola a tvoje husly ňou iba jedny, alebo možno to bude tvoje, Matúškoviu sestru, alebo neviem koho, a sa to vyhončilo. To je také pekné na hodnota. Takže to vám teraz zaspievame. Je to veľmi pekné. Určite sa tam nájdete v tom, že však to poznám. Akurát nevieme, že odkiaľ to pochádza. Ale to nie je dôležité. Takže tak sa mňa ružomberské koledy.
sa bude páčiť niekto dneska, lebo to, keď sa to robí v jednom diele, tak sa až po tých 4 častiach dneska. Ale som rád, že si zohrievate ruky. Teda o sa viacej namákam na tom trošku, aj z Ibetu, aj z Matievom, ale fajn. Takže to boli ružomberské koledy.
Existuje aj nahrávka z toho celá, mám doma, keby ste chceli, môžem vám požičať. A to by som vedel, že by som sa vypísali tam nevrátilo, takže vám nepožičal. Nie to sa to objednať naozaj. To sa to vygoogliť, počuť, ja som to tiež objednal cez nejaký e-mail, komu by sa mal aj celé to má doma. Takže, náš koncert sa blíži k záveru. Zaspievame teraz obľúbenú skladbu našu, ktorá sa volá Ciciny moja, už spievame asi 3. rok, ale to už si aj tak nepamätáte, takže to je jedno. Možno niektorí aj potom vydajú šťastia a rozlúčime sa tichou nocou a v tej tichej noci na záver to je taký test našho obecenstva, že dospievate posledné 2 takty, dospieváva akože plénu veľkostou, takže som zvedaví, to viete, Ježiško, láska, Bohu si to spievate vy, lebo my tam iba, že robíme. Sa nebojte, dneska mi spievate. Ešte sa vám pozriem z toho improvisovaného štúdia. Ja som učiteľ, takže niekoho rozprávam už. Aj keď ja učím spev, takže ja skôr spievam ako rozprávam.
viac. Takže super, pekné to je. No a ako by to bolo, neuzavrieť konca to tichou nocou, takže nezabudnite, máte slovo na konci posledných dvoch taktov. A môžete si predstavovať celú spoločnosť. Poznáte to veľmi dobre. Chcem vám poďakovať za to, že ste merali tú cestu, že ste vydržali s nami. Viacej už nemáme na cvičenie, nečakajte žiaden prídavok, lebo od konca možno novembra sa nám toto podarilo nacvičiť, čo sme vám teraz predvedli. A ja si myslím, že to stačí akurát. Dopravda, už len treba prestať. Keď chcete viacej o nás vedieť, alebo si prečítať, alebo neviem čokoľvek, tak sme na všetkých možných sociálnych sieťach. Mladí vedia, starší tiež vedia, takže tešíme sa, že ste tu boli a o rok dovidenia, možno aj skôr. Ďakujem.